Najväčšia udalosť v Košiciach za rok 2019. Mám neříkať, co môžem. Nebo bude prúser. Nech si pekne, čiče. A toto tam zase nedáš, vieš, takže môžem ti najebať iba tak bežne. A tu ti ukáže mer. Ďakujem veľmi pekne. Vidíš, človek dostane na navedeniny palenku. Máš taký zimý deň ako dneska, to je brutál. Všetci sú tu? Kam hovorím ti? Kupuj, kupuj, dokým je ešte. Ticho a tango, ale veľmi ťa cením. Díky moc. Môj osobný masér, jača. Postrek. Je dôležité dostať interpreta do pohody. Bo ty si to na to, aby si to čo mluvne seba. 29. november 1994. Dobre? City. Ďakujem. Počuj, sem natoč mňa. Bolo to nezabudnuteľné. Košice sú moje City, jedna vec, ale King of Košice je druhá vec. Druhá, ale. Tá základná. Strich. To je ten záber, ktorý tam chcem mať do piči. Pozri sa, môže byť krajšie miesto? Sú moje kačičky, susedky. A tu budem mať balkón a od ťa budem hádzať chlebiky. Rovno do jazera, v trenierkách. Juro, Danko, Nauška, Mavo na sete. Thank you.
vieš, takže Juro Danko mi nezobral kapitána. Sme si objednávali radšej cez internet. Tak to chodí, to je sranda. Picasso 2019. Som si to užil ešte viac. Takže na nič iné sa nemyslí 3 dní iba na koncert. Bol som dobrý. Jebe! Som to rozjebal. Bratislava, milujem vás.